Projekt je určený pre obyvateľov marginalizovaných rómskych komunít a podporuje rozvoj týchto komunít práve v oblasti bývania, vzdelávania a zamestnanosti. Projekt je potrebný kvôli tomu, lebo spája ľudí, dáva ich dokopy, pomáha im a tou svoj pomocnou výstavbou sa dvíhajú hore, pomáhajú si a majú vlastné bývanie, o ktoré sa budú starať. Projekt nepomáha len odkázanej rodine ako takej, ale môžeme povedať, že pomáha každému jednému členovi v tejto rodine, a to už od malých detí. V našej obci by to mali byť prvé legálne stavby s listami vlastníctva. A teda títo stavitelia budú vlastne príkladom pre celú obec, akým spôsobom dostať sa k legálnemu bývaniu. Úlohou partnerstva je vytvárať synergie v komunitách, kde pôsobí teda aj občianske združenie Cestavom, aj projekt domov. Ďalším partnerom je spojená škola, odborné učilište. Študenti odboru Murár z tohto učilištia prichádzajú a vypomáhajú pri svojej pomocnej výstavbe našim rodinám.